priestoroch Domu slovenských farmárskych produktov nájdete už niekoľko mesiacov kvalitné slovenské potravinárske výrobky. Jednou zo žiadaných predajní, do ktorých sa zákazníci radi vracajú, je aj táto vinotéka. My máme našu vinotéku otvorenú už 3 mesiace a zatiaľ vnímame veľmi kladne a pozitívne a sme radi, že zákazníci si k nám nájdu cestu a radi sa k nám vracajú. Zákazníci tu nájdú širokú ponuku kvalitných slovenských vín. Máme fľaškové vína, 100 druhov fľaškových vín a zatiaľ 8 druhov sudových vín. Zákazníci si tu vždy nájdú vínka, ktoré teda chcejú a radi sa tu vracajú. Pre svojich zákazníkov objavuje nové vinárstvá, ktoré sa svojou produkciou radia medzi malé rodinné vinárstvá s nezameniteľným rukopisom. Takýmto je aj firma Čajkovič Winery. Začali sme s ochutnávkami vín a máme už teraz druhú ochutnávku vín a tým pádom sme si chceli aj prilákať zákazníkov a sme radi, že zákazníci môžu týmto spôsobom ochutnať vínka, ktoré ešte nepoznajú. Hlavným atribútom je prinášať vína, pri ktorých je kladený maximálny dôraz na výkon v pomere cena-kvalita. Túto pozoruhodnú značku osobne predstavil odborník a znalec vína Rastislav Šipka. Dneska prezentujeme vinárstvo, ktoré pochádza z Vráblov. Je to malé rodinné vinárstvo, volá sa to Čajkovič Winery. A je to vinárstvo, ktoré produkuje malú produkciu, radí sa medzi tzv. Butikové vinárstva. Vína z tohto vinárstva sú určené čisto pre gastronómiu a privátnu klientelu. To znamená, že ich nenájdete v žiadnej obchodnej sieti, ale je to naozaj víno určené pre špecializované obchody, aké sú takéto vínotéky. Tá prezentácia vína je robená naozaj za účelom, aby tí ľudia dokázali spoznať i netradičných vinárov, alebo teda menej známych vinárov, ktorí nie sú ešte etablovaní na tom slovenskom trhu a zároveň ich predstaviť, pretože najlepšia reklama pre to víno je určite, keď ho dokáže človek ochutnať, pretože z tej fľašky, z tých písmen nikdy nevyčíta toľko, ako z toho pohára, keď môže ochutnať.